Dobrý deň, som Miriam Rodriguez-Brilová, gitaristka a srdečne všetkých pozývam na koncert, ktorý sa uskutoční už túto nedeľu, 12. februára o 16. hodine v Malej sále Slovenskej filharmónie. A budem mať tú čest a potešenie zahrať si so Slovenským komorným orchestrom dve krásne gitarové diela od Antonia Vivaldiho, gitarový koncert D-dur, a od Niccolò Paganiniho, koncert pre gitaru a sláčikový orchester. A keďže má tento koncert podtitul Valentínsky koncert, môžete sa tešiť na hudbu plnú vášne a romantiky.